Tak ľudia, vítajte pri novom videu, to je Super Hero Stevie a dnes to bude opening Magical čiastky. Tak ideme na to. Dobré, Goldy. Nebude už legenda. Už nebude. No. Nič. A aspoň peka na štvorku. Nebude legenda, ty. Mám nešťastie. No dobré. Oh, acting chest. Dobré, tak a teraz ešte. Toto, tak nič. Tak. Peka na 4. No, neviem, či mám vylepšiť, či mám šetriť many. Vylepšie na 4. To je dobrá karta. Yes. Potom canon card. Teda ešte nemám na 4. A... Fú, ako takú stampe kúpiť. Na mesto backwashu do toho. Tak. Peka. Tak. Na mesto Barbariano. A... 3, 4, ok. Tak, čaute.